Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri analýze 4. kola z olympiády, zo 44. olympiády v Indii v Chennai. Tento deň je a toto kolo je pre nás a pre Slovensko historické, pretože sa nám podarilo poraziť fantastickým spôsobom favorita celej olympiády, a to družstvo Ukrajiny. Zvíťazili sme 2,5, 1,5, možno sme tak svojím spôsobom trošku pomstili, ako keby ten debakel, ktorý dostali naše ženy v treťom kole, kedy prehrali práve s Ukrajinkami 4-0. Ale nič to menej, naši zahrali fantastický výsledok, tie partie sú perfektné, hneď sa na ne pozrieme, ale ja keď som sledoval priebežne, aspoň tak, že jak sa to vyvíja, videl som, že vedieme, tak to boli úplné emócie. No a okrem toho, že vlastne náš super bol favoritom, v podstate na každej šachovnici mal cez 100 elo vyššie, v podstate Ukrajinci majú samých veľmajstrov 2650 plus, no to je proste úplná sila. No ale naši chlapci teda zabojovali doslova, že klobúk dole, a videl som jednu fotku, možno niekde ju s vami zazdieľa na Facebooku a podobne, kde už pecháč dáva také veľa veľmi gesto, presne takéto, že vlastne ide sa pobiť, a má po troch partiách alebo po štyroch kolách, kedy odohral tri partie na prvej doske, má plný počet 3 z troch. To je proste úžasné, a možno aj toto odzrkadluje nejaké jeho naladenie. Dobre, ale dosť bolo keco, poďme sa pozrieť na partie, pretože na štvrtej šachovnici nastúpil Christopher Epka proti Kirillovi Ševčenkovi. Christopher má aktuálne, obidva sú samozrejme veľmajstri, Christopher má 2516 a jeho super, ktorý mi hral bielými, má 2654. Poďme sa pozrieť rovno na tú partiu, ako prebiehala. Takže tuto prebehli nejaké výmeny. Z začiatku partia skončila teda remízou. Napadnutý strelec ustúpil B5. Opäť vlastne Chris hrá tak veľmi ako keby aktívne. A na druhú stranu vlastne je si vedomý, že hrá proste so silným súperom. Neviem, aké mali možno pokyny od kapitána Sergeja Movsesiana, ktorý určite týchto hráčov pozná, že či ako keby nejak, nechcem povedať, že opatrne hrať, ale možno tak akože bezpečne, lebo vlastne Chris z môjho pohľadu sa snažil tak akože stále tú partiu držať v nejakej rovnováhe. Vidíme, že v 11. ťahu sú už vymenené dámy, teraz napadol jazdca, snaží sa jednoducho vymieňať figúry, teraz je napadnutý ten strelec, ustúpil D5, takže hneď, aby sa nejakým spôsobom zaktivizoval, strelec B5 šach, strelec D7, takisto opäť sa snaží o nejakú ďalšiu výmenu a zjednodušenie, echo do koncovky, a vidíme aj na tom baje, že vlastne tá pozícia je naozaj veľmi vyrovnaná. Král C6, vidíme, že hneď sa snaží zaktivizovať kráľa, zároveň vlastne i aj pešiaka, ktorý je napadnutý. Veža D2, strelec E7, veža HD1, takže biely vytvára tlak práve na toho pešiaka D5, veža HD8, C3, strelec na F6, teda na takúto túto dlhú diagonálu, veža na D3, výmena, veža AC8, snaží sa teda tiež zaktivizovať svoju väžu, možno niekedy s útokom práve na pešiaka na C3, jazdec na B2, A5, ten pešiak je tu v podstate slabý, na on keď sa dostane niekde ďalej, môže byť veľmi, veľmi nepríjemný pre toho bieleho. Král C2, A4, jazdec, král A4, je to tak akože na prvý pohľad obeť, ale v podstate toho pešiaka do B je viac menej hneď ako keby v ďalšom ťahu, pretože jazdec bol napadnutý, musí ustúpiť, aby pešiaka na A2, král B1, veža A3, jazdec na strelec na D4, výmena, takže opäť ďalšie zjednodušenie, máme tu štvorvežovú koncovku, jazdec versus strelec, ale bude sa meniť ďalší pár veží, to znamená opäť ďalšie zjednodušenie, veža obsadzuje stĺpec, v podstate pešiaci sú už iba na kráľovskom krídle, a to traja v základnej formácii a plus dvaja centrálni. Veža na
e2 šach a prichádza ďalšie zjednodušenie, už iba teda strelec versus jazdec. Prišom ten strelec teda má dobrú pozíciu práve na tom f6, lebo stále atakuje jednoducho pešiaka na d4, čo je výhoda a hneď ho aj doberá. Mohlo by sa zdať, že vlastne ten čierny má o pešiaka teraz viacej, čo je pravda, vlastne Chris ho aj udrží, počítač hlási nejakú výhodu 0,6, vidíme aj na tých jednotlivých ťahoch, že sú v podstate stále zelené maximálne do takej oranžovej farby, takže to sú také, nazvime to, drobné nepresnosti. No a ak by teda sa čierny chcel o niečo pokúšať, tak musí vlastne presadiť postup toho D-čkového pešiaka, ktorého v podstate ten biely vie vždycky zastaviť na poli D3, pretože to pole je biele, strelec ho nevie obsadiť a jednoducho ten pešiak tým pádom nevie cez to pole ako keby prejsť. On tu vie jednoducho takto stále chodiť povedzme po týchto dvoch poliach alebo po týchto dvoch poliach a tempovať a v princípe čakať. Preto sa aj v tejto chvíli dohodli obidvaja superi na remize, čo je veľmi, veľmi pekný výsledok práve pre Chrisa, aj keď mal teda toho pešiaka navyše, ale ten biely vlastne si postavil takú barikádu, cez ktorú sa ťažko prechádza. A ešte vám ukážem jednu takú zaujímavosť, ktorá tu je, a to je, že review, a to je, že na akú presnosť hrali obidvaja hráči, a keď sa na to pozrieme, tak biely mal presnosť 95,4 a čierny 96,6, takže naozaj obrovská presnosť pri celej partii obidvoch hráčov a ten nejaký ako keby minimálny rozdiel medzi nimi je zanedbateľný, takže remíza zaslúžená aj z hľadiska vlastne tohto nejakého výpočtového porovnania nepresnosti. Poďme sa ale pozrieť na druhú partiu, ktorá nebola taká osviežujúca zrovna pre nás, pretože biely mi hral Juraj Druska a čierny mi opäť ďalší veľmajster Juri Kuzubov. Juraj je IMK alebo Intermeister 2519 a nastúpil proti nemu veľmajster síly 2642. Juraj by potreboval naozaj víťazstvo ako sol a to nie len preto, aby získal body pre náš tým, inak Slovensko práve po tejto výhre sa nachádza aktuálne na 17. mieste, čo je proste fantastické. Keď si pozrite moje prvé video, tak tam som hovoril také, že ak by sme sa dostali do tej prvej 20-ky, tak to by bolo úžasné, úžasné. Aktuálne tam sme, a inak zajtra nás čaká, alebo v piatom kole nás čaká družstvo Uzbekistanu, opäť ďalšie sami silný veľmajster, viac menej 2600+. No ale UI by v podstate chýba jedna veľmajsterovská norma, aby sa konečne stal veľmajsterom a práve tuto na olympiáde mu aj takto na diaľku držíme palce, aby sa mu to podarilo a práve na to potrebuje vlastne získať body aj s takýmito silnými hráčmi. No poďme sa pozrieť, ako vlastne prebiehala partia. Toto otvorenie sme tu už raz mali, myslím, že to bolo v prvom kole, takže môžete si ho nejakým spôsobom znova zanalýzovať. Výmeny, dobre, stále sme v nejakej teórii. Juraj teda hneď ako keby nenapadne hrozí matom, ale samozrejme toto jeho super si všimol. Ale všimnite si, že ten biely teda má takú akože dosť nepríjemnú aktivitu, lebo vlastne dáma a obidvaja strelci vlastne pália na toho čierneho kráľa, prichádza G6. Teda vyháňa tú bielu dámu. Dáma ide stále, alebo sa drží takej útočnej pozícii práve na H6. Veža ustúpila na E8 aj z dôvodu, že napríklad strelec môže ísť na F8, aby vykryl nejaké prípadné hrozby po tých čiernych poliach. Už tam aj cúva dáma G3, C5, strelec na B5, napadnutá veža, strelec na D7. Čierny sa snaží kľudne aj o takú výmenu. Bielý má trošku rozbitú tú pešiakovú štruktúru práve na základe tej výmeny. Na tom C-čkovom stĺpci je tu dvojpešiak, ale teda strelca necháva stáť a kontruje napadnutím dámy, strelec na E7. Teraz vlastne všetky štyria strelci sú takzvané na branie alebo na výmenu. Cd7, dáma D7, strelec E7, dáma E7, takže sa strelci vymieňajú a zostáva nám partia, kde na šachovnici zostávajú iba ťažké figúry. No a práve ten pešiak na E5 môže byť cieľom útoku, on ho bude musieť asi niekedy možno kryť nejakým postupom F4. No a práve tieto ostrovčeky pešiakov A2, C2 a C3 môžu byť v budúcnosti slabinou. Už sa aj stalo to
F4, aby pokryl pešiaka na, na E5. Dáma F5 teda ohrozuje práve toho pešiaka aj na C2, ako sme spomínali, ale ju aj teda sa ho nesnaží nejakým spôsobom zúrivo kryť, ale ide práve dámou na H4 s nejakými potenciálnymi možno hrozbami cez F6 alebo H6, D4, G4 napadol tú dámu, dáma sa sťahuje. Možno ten čierny sa teda nechcel ako keby zatúľať do toho superového tábora, ale môžeme si vyskúšať takúto veľmi rýchlu kooperatívnu alternatívu. Počítač hlási, že je to úplne v poriadku. Mohlo by nasledovať F5, DXC3, FX, alebo teda E6, aby rozbil ten kryt. FE6, F6, veža na F8, prípadne nejaké F7, tu teda hlási počítač. Nejaké dáma H6 v zásade v kľude zahra veža na F7 a to pole na G7, ten čierny si vždycky dokáže pokryť, takže toto asi nebola úplne cesta, aj keď teda čierny sa mohol do toho pustiť, ale išiel radšej bezpečne dámu na D7, aby zostal v blízkosti na pomoc svojim kráľovi. Veža F3, dáma krát DXC3. Teraz už má čierny o pešiaka viacej a tá pešiaková prevaha na tom dámskom krídle môže byť trošku taká alarmujúca, lebo sú to v podstate 4 proti 2. Uvidíme, ako sa partia vyvinie. Veža H3, takže Juraj to hrá nekompromisne vlastne na nejaký mat. Vôbec sa tým netají. F6. F6 v podstate je práve to pole na H7, ktoré by sa inak pomerne asi ťažko bránilo. Veža na D3. Teraz v podstate tuto bielý stojí podľa mňa pred takými, nechcem povedať, že vyslovene, že ťažkými rozhodnutiami, ale napríklad mohol by zobrať pešiaka na C3, mohol by zobrať aj pešiaka na F6, myslím, že to by išlo. A neviem, prečo teda nezoberá pešiaka na F6, môžeme si to len takto nakliknúť. Aha, prišlo by dáma na G4 šach. OK, veža na G3 by sa mohlo stať, dáma na D7, veža na D3 a tak ďalej. No ale toto zase vyzerá celkom, aha, že by on ako keby opakoval ťahy. Ale je to také akože atraktívnejšie asi za toho bieleho. Ale možno tam ju aj vlastne nevidel nejakú výhodu, tak sa rozhodol veža D3 ako keby napadnú tú dámu, aby odišla z diagonály, kde ohrozuje vlastne toho pešiaka na G4 a následne so šachom na kráľa. Dáma na F7 a vidíme, že sa nám trošičku posunul práve ten bar toho bieleho. To znamená, že ju aj teraz získal nejakú drobnú výhodu. Môžu sem naskočiť veže, čo by bolo asi dosť nepríjemné. Stalo sa G5, napadnutá dáma. Vymenil veža krát E5, už teraz ten bar sa ešte viac posunul a to je plus 3, to už je pomerne veľká, veľká pozičná výhoda. GX F6 sa stalo, veža AE8, no obidvaja králi sú vlastne odkrytí, ale ten čierny je podľa mňa viacej mu tam trošku fúka a hlavne teda aj ten pešiak na F6 je vyslovene taký akože otravný a nepríjemný. Čierny zrejme plánuje, keby tá dáma vlastne odišla z krytia a pola E1, tak možno, že tam teda plánuje ako keby naskočiť na nejaké šachy, vymeniť jeden pár veží. Veža a C3 sa stalo H5, toto je zaujímavý postup. Veža teda zobrala pešiaka a vrátila sa pekne. Akože dobral som do zásoby, má teraz bielý o pešiaka viacej a stále teda drží aj ten D-čkový stĺpec. Dáma na C4. Úha, tak tu už aj stojí, že plus 8, to je normálne, že už ako keby víťazstvo, ale samozrejme tie figury na šachovnici stále sú, len teda tá pozičná prevaha je na strane bieleho, ale obrovským spôsobom. Kde to ju aj pochádzil? H3, veža D5, dáma G3, to mi prípada, jak tá partia z Evičky Repkovej, ktorá mala úplne vyhratú partiu a potom vlastne sa dostala do nejakého večného šachu. Veža krát D3, OK, takže výmena veží. A tu prichádza ťah dáma na C7, ktorá teda vyzerá, že nič nekazí. Král E6, vidíme, že ten král je naozaj slabý. Bielý asi bude musieť dobrať tú vežu niekedy. Veža na E1, teraz dáva šach.
A hneď nám klesa vlastne na úplne vyrovnanú partiu. Takže veža E1 je také prvé pochybenie, ktoré ale v podstate vedie k vyrovnanej hre. Pozrieme sa, čo bolo asi správnejšie. Asi vlastne úplne jednoduché vyhodiť tú vežu. Ak by sme zobrali, mohlo nastať dáma D4, král G2, dáma na D5 napríklad, král H2, HX G4 alebo dáma A2 šach, král G1. A teraz v podstate je ten král bez šachu. Hovorí, že najlepšie nejaké dáma E2, ale mohlo by ísť dáma král B7, dáma E3 šach, král G2. Toto je veľmi, veľmi ťažké spočítať. Dáma na D2, pozrite sa, takéto šachy, dáma F2 a teraz opäť je ten čierny bez šachu. V podstate akože čisto materiálne je to vyrovnaná pozícia, ale vlastne hráme tu na slabosť krála a slabosť toho čierneho krála je oveľa, oveľa väčšia ako toho bieleho. A dovolím si tvrdiť, že práve aj vďaka tomu pešiakovi na F6 teraz prišlo, by mohlo prísť G5 a vidíte, že títo dvaja pešiaci sa dokonca aj môžu rozbehnúť niekedy do dámy, veža na F8, dáma na E7, no tak do tohto asi nechcete ísť, toto z praktického hľadiska jednoducho dáma D7, král C4, veža na F4, asi aj keď vymení tie dámy, tak tí pešiaci vlastne skôr dojdu do novej dámy. No, veža na E1, teda stále je to dosť nepríjemná situácia, aj keď teda počítač zrazu povie, že je to vyrovnané, ale on vlastne dal toho pešiaka na F6, ktorý bol tam dosť nepríjemný a vlastne vďaka nemu mohla aj tá biela dáma šachovať na E7. Veža na F1 prišlo šach král G6, CxD3, teraz až dobre a tú vežu. A už vidíme, že dokonca je to trošičku ako keby v prospech toho čierneho, lebo čierny si dáva šach najprv takto, nebere hneď toho pešiaka, král H1, dáma D5, šach, takže snaží sa tiež získať nejaké tempa aj do časovky, lebo sme v 37. ťahu, král G1, HX, G4, otvára vlastne cesty k tomu královi, možno prípadne aj niekedy z vežo, aby mohol šachovať, dáma na F4, nebere to kvôli možno aj tým šachom dáma D4, ak by král potom ustúpil, tak vlastne hop, sorry, môže vlastne tá veža cez H8 šachovať a toto by viedlo asi k rýchlemu matu dáma D4 šach, teda sa vlastne ten čierny snaží vymeniť dámy, čo sa aj stalo a zrazu to máme z takej úplne trmy vrmy pešiakovú, respektíve vežovú koncovku. Ale raz, dva, tri, štyri pešiaci, to znamená, ak by som teraz úplne jednoducho ako keby dobral, tak máme vyrovnanú koncovku, ale s tým, že tí pešiaci toho bieleho sú oveľa slabší, lebo čierny vie hneď napadnúť možno tak vežou, čo je dosť, dosť nepríjemné, alebo kľudne aj na E2. A ten biely vlastne jemu chýba nejaká koordinácia tých figur. Akože tá biela väža odrezáva toho čierneho krála a od nejakého postupu na dámske krídlo, ale ten biely král je tu ako keby dosť taký mimo hry. On by možno chcel byť niekde možno na D2, hej. Toto by bolo také pekné pole pre neho, alebo na C4. Nuž, ale nič to menej. Ja by som zobral jednoducho toho pešiaka, a síce teda počítač preferuje trošku čierneho, ale tak akože dobre, však prečo nie. A Juraj sa rozhodol pre takýto ťah, že veža na F4, teda on si povedal, že ak vezme na H3, tak akože toho pešiaka podrží tým kráľom, ale on chcel teda predpokladám asi brať toho centrálneho pešiaka, zobral, to sa aj stalo, veža E1 šach. Ale tu teda čierny stojí ku podivu, lepšie, má stále toho pešiaka viacej, ale teraz presne ide po ňom. No, a tu nastáva asi ten problém, že dochádza o pešiaka na A2 a čierny bude mať dvoch voľných a spojených, čo je teda dosť nepríjemná situácia. Bielý má jedného pešiaka, dvaja proti jednému vo vežových koncovkách by to mohlo byť, povedzme, že remizové, ale bielý by chcel teda jednoznačne toho kráľa asi možno fakt na tom C4 alebo
alebo BTI, alebo možno B5, aby jednoducho tých pešiakov vedel zastavovať, ale ten KLG je úplne taký misplacenutý. KLG ešte i veža F2 veľmi šikovne to robí čierny, že vlastne odezáva toho bieleho kráľa, aby nemohol ísť na pomoc ani svojmu pešiakovi, ani vlastne brániť postup tých dvoch čiernych pešiakov. Veľmi nepríjemná situácia, veža na D7. A veža na D7 už vyzerá ako úplný koniec, aj keď je to taký logický ťah, lebo však napadám tých pešiakov, lenže ide veža F7. S tým, že ak ich vymení, tak vlastne tú pešiakovú koncovku vyhrá poľahky čierny, preto biely nemôže vežu meniť a prichádza B6, D4. No toto vyzerá ako na úplne už technické KO, ale ešte v tomto momente skúsme si poradiť počítačom. Hovorí, že veža D8 je presnejšie miesto, veža D7, veža D8. Ale z akého dôvodu? Aha, že ak ide B6, tak vlastne tá veža ako keby tých pešiakov môže ohrozovať hneď zo zadu. To znamená, že ten biely ako keby ušetril jedno tempo. A to jedno tempo môže byť naozaj v takýchto pozíciách kľúčové. OK, takže stalo sa tak. D4. A UAE teda samozrejme chce tiež vytvoriť nejakú hrozbu, nejakú aktivitu. Ale F6, veža D6, šach. No a tu už vidíte, že ten čierny kráľ sa jednoducho vie oveľa lepšie dostať, pomôcť tým svojim pešiakom, zároveň vlastne vyblokovať toho D-čkového pešiaka. A ten bielý kráľ je stále mimo hry, nevie sa tam vlastne dostať. Toto je nepríjemná situácia. A naozaj, že technicky je to asi už úplne prehraté. Zobral. No a čierny si síce nechal tohto voľného pešiaka, ale pozrite sa, toto je úplne, že typická vežová koncovka. Veža patrí za pešiaka, ten pešiak ide dopredu. Kráľ je mimo vyblokovaný, aj keby jednoducho iba kráľom ho blokoval a nevie jednoducho s tým bielý ako keby nič spraviť. Ten pešiak proste teraz pôjde do dámy, bielý to nestíha. Veľká škoda, pretože UAE mal nie že remízu na tanieri, ale mal čistú výhru práve vlastne v momente, keď boli ešte dámy na šachovnici. A tu vlastne také, nazvime to ako keby zaváhanie, možno prepočítanie, veža E1, úmysel dobe i teda hneď šachovať kráľa. Ale teda bolo asi šikovnejšie, proste jednoducho hop, šach, teda ustúpil, zobrať vlastne tú vežu a nechať si toho F-kového pešiaka a hrať to vlastne na tieto hrozby, na nejaké postupy, a na nejaké možné šachy na E7 a tak ďalej. A v podstate ten čierny, aj keby sa nejak biely výrazne pomýlil, tak maximálne tu má možno nejaké šachy cez D4 a cez D5, čo by viedlo v podstate k remíze. Veľká škoda, lebo Juraj mal akože víťazstvo na tanieri s takýmto silným hráčom, čo by ho už veľmi tešilo. No ale my sa poďme pozrieť na prvé naše dve dosky, kde sme boli teda 100%. Ešte len tak pre zaujímavosť, opäť tu dám to reviews. A pozrite sa, že jak v minulej partii Chris s tým jeho spoluhráčom mali okolo 95-96, tak tu tá presnosť obi dvoch bola už trošku nižšia. Bielý 83,1, čierny 87, takže naozaj, že skoro o nejakých 7-8 percentuálnych bodov, dokonca aj viacej, 12 menej. A ten rozdiel medzi nimi, tie 4 nejaké percentuálne body, ak to tak môžeme nazvať, bol asi ten rozdiel, prečo teda bielemu sa nepodarilo vyhrať práve vďaka tým hrubším chýbam v závere. No ale na druhej šachovnici hral čiernymi figurami náš medzinárodný majster Viktor Gažík proti veľmajsterovi Andrejovi Volokitinovi. Viktor má 2544 a tiež je intermajster, tiež teda predpokladám, že si chce uhrať veľmajsterskú normu práve na tejto olympiáde a začiať a teda vyhrať s veľmajsterom 2600 síly, 2674 je naozaj veľmi dobrá cesta. Tu vidíme tie ťahy, že sa hralo vlastne až do 13. ťahu v podstate úplne nejaká teória, takže iba to prebehneme. Opačné rošády, obidvaja teda išli na to doslova, že principiálne. E5, veža na E8, dobre. Jazdec na D5, CX, D5, dáma z D5, dáma D5, veža E5, takže vymenili sa dámy na šachovnici a bielý má teraz o pešiaka viacej, dokonca aj teda
počítač mu dáva nejakú menšiu výhodu. Ale Viktor teda to zahral veľmi, veľmi šikovne, pretože hraje na to, že na tom kráľovskom krídle vlastne ten biely nemá vyvinuté ešte toho strelca a tú väžu. A v podstate čierny dostáva do hry figury s tempom, lebo ohrozuje teraz väžu. Zároveň bude aj ohrozený pišek na A2, ale toho samozrejme nemôže hneď zobrať, lebo po B3 by ten strelec tam odvisol. Ale vlastne tá aktivita tých čiernych figur bude teraz tak obrovská, že predpokladám práve vďaka tomu Viktor získa náskok. Opäť, s tempom dávam väžu do hry, ohrozujem strelca a keď strelec ustúpi, tak vlastne za ním sa nachádza pešiak priamo, ktorý je už pred kráľom, takže tam môžu byť opäť nejaké nepríjemné útoky, lebo na šachovnici stále sú dve väže a dvaja strelci, čo teda môže byť vždycky nepríjemné a môžu tam hroziť matové útoky a hneď sa púšťa do ňoho nejakým postupom A pešiaka, A4 väža na A, veža AB8, takže vidíme, že úplná aktivizácia vlastne tých hop, tie šipky mi úplne ulietavajú. Úplná aktivizácia čiernych figur, ešte aj ten pešiak, keď sa pohne dopredu, tak vlastne ten čiernopolný strelec sa otvorí. No a tomu bielemu stále chýbajú v obrane vlastne dve figury, dosť dôležité. A hlavne ten strelec teda môže ísť teraz maximálne na E2, lebo mu v jeho ceste blokuje tá väža na D3, takže taký možno trošku nešikovný ústup toho bieleho. A čo si hneď aj uvedomil, lebo ide na D2, aby vlastne toho strelca mohol možno dať aj na B5 a takýmto spôsobom blokovať vlastne účinok tej väže, väža na B4. Šikovný ťah vlastne, keď aj príde strelec B5, tak tá väža stále zostáva na tom slupci a plus teda veľmi nedvojzmyselne ohrozuje pešiaka na A4, prišlo B3, strelec krát B3. Toto neviem, že či si ten biely nevšimol alebo neuvedomil. Ťažko mi to hodnotiť, možno je to správne alebo najlepší ťah, neviem. Ale každopádne po B3 vlastne čierny veľmi jednoducho úplne bere proste pešiaka na B3 a biely ho nemôže zobrať práve kvôli väzbe pešiaka kráľa s tou väžou, takže prichádza hneď o pešiaka, hneď je aj ten náštry napadnutý a vidíme, že tie čierne figury sa akože vážne približujú vlastne k tomu bielemu kráľovi. Strelec A6, teraz konečne s tempom sa mu dají ako keby napadať väžu, ale prišlo strelec na A2. Nepríjemná vec, visí väža, ale čierny hrozí matom. Pozrieme sa na to, ak by teda zobral väžu, je to jednoducho šach mat. Čo je teda dosť nepríjemná hrozba, pretože prichádza C4, ten šach tu stále visí. To si treba ako keby uvedomiť, prišla väža na B8, takže zdvojím väža na voľnom stĺpci a teraz okrem toho šachu vlastne bude vysieť aj väža na H1. Väža krát A2, dobre, B toho strelca, rozhodol sa bielý obetovať kvalitu, šach, ustúpia B väžu. Teraz v tejto chvíli má vlastne ten čierny kvalitu, to znamená väžu proti strelcovi. No a už aj počítač teda veľmi, veľmi preferuje pozíciu toho čierneho a v tejto chvíli si myslím, že Viktor už bol, jak sa hovorí, na koni, aj keď žiadneho konia teraz nemáme na šachovnici. Tu práve vidíme to väža krát A2, také nejaké pochybenie toho bieleho, ešte môžeme sa pozrieť, že aká tu bola nejaká možno lepšia obrana, čo by navrhol počítač väža H na D1. S tým, že ak by prišla väža B1, král C2, väža 1 na, alebo 8 na B2, král D3, väža na D1, väža na D1, SB1, mohol by ho vyhodiť. OK, a toto by sa hralo, toto je trošku iná ako keby situácia, hlavne teda biely tu má tohto voľného pešiaka C-čkového, ktorý vlastne hneď vie ako keby futašiť. Takže preto ten evaluation bar je taký akože trošku v rovnováhe, že biely by tam mal tú kompenzáciu. No ale po tomto vlastne už ten čierny, toto si myslím, že už túto Viktor vedel, že to technicky ako keby naozaj vyhrá. A ešte si dovolil takú paradičku E4. Povedal si, že možno aj toho pešiaka obetuje, ale chce jednoducho aktivizovať toho strelca, možno dať na C3 a kryť práve pešiaka na A4, väža krát A2, takže treba dobrať, napadol na G2, král sa pristúpil, aby ho pokryl, väža ide sem, aby
napadla vlastne všetkých pešiakov v 4. rade C5, vežak rade E4, C6. No pozor, pešiak sa trošku nebezpečne blíži vlastne do tej dámy, ale čierny samozrejme má zdroje na to, aby ho jednoducho zastavil. Ale na C7 veľmi pekný prevod strelca, všimnime si, že ho dáva na C7, blokuje vlastne postup toho pešiaka, zároveň keď je dôležitého pešiaka na A5, no a teraz potrebuje rozohrať jednoducho tie veže. Ó, toto je pekné. Takže trošku je taktiky, vezme. Hop, chce meniť veže. Vymenil. Veža na D8, OK, pešiak je zablokovaný, z D8 ho nemôže ako keby vyhnať. Bielý tu má relatívne vlastne pevné ostrelca, ktorý drží aj pešiaka na A4 aj na tom D7, ale predpokladám, že vlastne keď sa bielému podarí nejakým, teda čiernému podarí nejakým spôsobom aktivizovať kráľa, tak vlastne na tom kráľovskom krídle, keď rozmení pešiakov a jedného vymení za toho pešiaka na G2, tak vlastne zostanú tomu čiernemu dvaja voľný, čo bude vlastne ten spôsob protihry. Je to tak. Pozrieme sa na to. A máme tu ešte krásny motív koncovky, král A8. V tejto chvíli, ak pešiak pôjde dopredu, tak vlastne bielý král je v pate. Na toto asi chvíľku on hral. Pozrieme sa na to. Teraz ten král je v pate. A on si postavil vežu, ak sa dobre pozerám. Ak by si postavil dámu, len taká odbočka, tak v tejto chvíli je to pad, pretože pešiak sa nemôže pohnúť, nakoľko by bol král v šachu a vlastne partia by skončila patom, takže ešte na takéto motívy ten bielý ho skúšal, ale teda samozrejme Viktor toto ešte videl, postavil si vežu, daroval tomu bielému teda tempo dôležité, teraz zase ten král je v pate, lenže prišlo veža H4, tu už naozaj toto bolo i pre Viktora, predpokladám v šachy radosti, to si fakt, že musel užívať, pretože nechal si jednoducho vynútene vyhodiť tú vežu. Áno, tu vlastne už ani tá partia nepokračovala. Bielý sa vzdal, ak by zobral vežu, tak jednoducho ide do dámy, môžeme si to skúsiť takto dať, ide dopredu a vlastne dáma G2 je mat. Koniec partie, takže akurát na jedno tempo by mu to presne sadlo. No, krásna partia, úžasná partia, veľká gratulácia Viktorovi, lebo naozaj, že vo veľkom štýle to vyhral. A ešte si pozrieme presnosť, priatelia, pozrite sa, 95,2 versus 81,9, takže naozaj tá prevá na šachovnici zodpovedá aj tomu výsledku. No a posledné, ale to najlepšie, naozaj bombónik, je už Pecháč versus Anton Korobov 2692, známy veľmajster. Jeguš má 2594, rozdiel 100 elo bodov, ale Anton Korobov patrí naozaj do tej svetovej top triedy, ale Jeguš samozrejme mu je v petách a takisto sa tam chce dostať a my mu držíme palce, aby sa mu to tam podarilo, hlavne teda mi bolo sympatické to jeho gesto, s ktorým ide v nasadení na tieto partie, ale poďme si pozrieť, akým spôsobom sa podarilo Jegušovi vyhrať s Antonom Korobovom. No, stále sme v teórii, to znamená, tu prišli nejaké výmeny, napadnutý strelec A5, CD2, C4, strelec na C2, jazdec BD7, jazdec E5, veža E8, F4, A6, v podstate hráči minuli niečo okolo 20 minút, čo nie je ani veľa, ale ani úplne málo, ale myslím si, že takéto pozície mali už veľakrát na šachovnici. No, ale prichádza fáza, kedy už museli začať tvoriť a som fakt zvedavý, že je už akým spôsobom sa podarilo vlastne Antona Korobova vyplašiť. Dobre, takže výmena na E4, zobral. Teraz tuto môže nastať ďalšia výmena. Aha, chytený ako keby strelec. Hop. OK. On teda zobral toho jazdca s tým, že ak by sme ho vyhodili, tak vlastne v tejto chvíli ten pešiak na B4 je napadnutý aj dámou, aj tým strelcom, takže vlastne ten čierny by sa takto mohol zachrániť. Ale poďme naspäť partii. Jak už teda zobral toho strelca, visí jazdec a visí teraz aj pešiak, musel uhnúť, zobral na B6
A zrazu má ten biely opešiaka viacej a dokonca takého veľmi nepríjemného voľného pešiaka, ktorého vie dokonca aj pokryť A5 pešiakom, čo je teda veľmi nepríjemná vec a práve teda aj to A5 hneď ten čierny blokuje, aby sa tam biely nedostal. D5, a toto sú už podľa mňa také tie šachy a dosti jebušové. Strelec na B4, D6, pozrite sa, jeden pešiak, druhý pešiak. Tak toto je vo veľkom štýle, vážení priatelia. Dáma na D7, strelec na B4, AXB4, A5. A takto rozpohyboval teda to dámske krídlo, fantastické B3. A Jirk už sa vôbec tým nemazná, pretože jednoducho obetuje figuru, kľudne, chcel som povedať za dvoch pešiakov, ale iba za jedného, ani sa neobťažoval ho zoberať, pretože postupuje svojim pešiakom dopredu. Traja pešiaci v strednej hre na 6. rade, proti ním v podstate stoja už iba figury a tí pešiaci mieria normálne, mieria do dámy, sa nachádzame v 27. ťahu a toto je neuveriteľné. Toto je neuveriteľné, čo si Jirguš dovolil proti Antonovi Korbovovi, B7, dáma G6 a obetuje ešte aj ďalšiu kvalitu, aby zlikvidoval vlastne toho strelca, ktorý tu mal nejakú obrannú funkciu, dáma krát C6, A7, pozrite sa na to, je už v tejto chvíli a bez celej veži, to znamená, čierny má o vežu viacej, ale je mu úplne na nič platná, pretože biely má takýchto brutálnych pešiakov na 7. rade a jednoducho si v ďalšom ťahu stavia dámu, či sa to tomu čiernemu páči, alebo nie, ešte napadol dámu, išiel dámu na B4, ale v tejto chvíli sa vzdal, pretože už mu ako keby došli nejaké, nazvime to shady alebo ťahy, jednoducho nevie zastaviť nejakú premenu dámy a preuse je aj v tom, že on si musí vlastne spraviť asi nejaké okienko, lebo jednoducho po povedzme B8 dáma, keby ho aj vyhodil, príde ďalšia dáma, to je so šachom uhne, no ale tu je, toto je úplne kálo, to aj nemusíme analyzovať. Poďme naspäť do tej koncovej pozície, priatelia, tak toto je meso, podanie Jirguša pecháča, fantasticky krásne šachy a doslova mne to ide tak, že on si tam s tými supermi bez ohľadu na to, že patria do absolútnej svetovej špičky, robí čo chce. Myslím si, že po tejto výhre kdokoľvek bude hrať s Jirgušom a či bude mať 2500, 2600, 2700 alebo možno aj 2800, tak si na ňo akože extrémne, extrémne dá pozor. Pozrieme sa ešte na celkové review a Jirgušová neuveriteľná presnosť 97,5. Tak priatelia, toto je fakt, k tomu akože fakt nemám slova, lebo toto je niečo úžasné. No ja môžem len teda povedať, že držím našim tímom palce, aby sa im darilo v tomto štýle. Som veľmi rád, že vlastne máme takúto mladú zostavu na olympiáde, hlavne čo sa týka mužského družstva, že dostali tí chalani aj dôveru, aj teda si to naozaj zaslúžia tým, že sú patria do tej absolútnej slovenskej špičky, ale vidno, že to nie je zatiaľ ich úplná konečná meta, kde sa dostali, ale že títo chalani majú oveľa, oveľa vyššie ambície, ako majú v súčasnosti nejaké elové, nejaké elo na papieri. Priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, budem ešte radšej, ak budete tento kanál odoberať, lajkovať video alebo zdieľať ho, komentovať, no a samozrejme, že sa teším na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a pozdravujem celú olympijskú výpravu do Chennai, takisto ako mužov, tak aj ženy samozrejme.